Dobrý deň. Dnes si ukážeme, ako to môže dopadnúť, keď sa váš roztržitý sused rozhodne žehliť. Nasimulujeme si to. Ja som teraz akože on. Sused si všetko pripraví a začne žehliť. Po chvíli sa zamyslí. Viac sa zamyslí a ani si nevšimne, že nechal zapnutú žehličku na rozžehlenej košeli. Potom to už ide rýchlo. Trvá cca 3 minúty, kým košela začne horieť. Ďalšiu minútu, kým si to sused uvedomí. 10 sekúnd trvá, kým začne panikáriť. 20 sekúnd, kým začne veľmi panikáriť. 10 minút trvá, kým susedovi zhorí celý byt. Ak už horí izba u suseda, začne horieť aj váš byt. Ak ste poistení v Grupame, nepanikárte. Škodu vám zlikvidujú do 10 dní. Neboj sa, aj na teba mysleli. Súčasťou poistenia domácnosti je aj váš domáci miláčik. Ak sa zraní, odškodníme vás. A ak ešte poistení nie ste, tiež nepanikárte. Radšej ale rýchlo kliknite sem.